Ahojte, volám sa Juraj Sabol a momentálne študujem na univerzite v Oxforde. Predtým som študoval na univerzite v St. Andrews s hodou okolností v podobnom čase ako Zuzka. A aj práve preto ma jej kauza zaujala a chcel by som jej touto cestou vyjadriť plnú podporu. Navyše by som chcel požiadať pána ministra Lajčáka, aby k tejto kauze zaujal postoj hodný kandidáta na generálneho tajomníka OSN a zabezpečil jej úplné vyšetrenie a objasnenie všetkých nezrovnalostí, ktoré Zuzka priamo pomenovala. A nakoniec mám jedno veľmi jednoduché prianie pre celé Slovensko. Drahé Slovensko, želám ti viacej takýchto Zuziek, aby sme sa dočkali času, keď sa v politike budeme baviť o hodnotách a nie o našich ľuďoch. Пришел, сказал, я хочу помогать, и вот сейчас идет.